Vianoce sú ešte ďaleko. Deti z tebe budú mít radosť. Ale niektoré priania... Chcete peníze? ...sa vám splnia už dnes. Budu teď počítať do tří. Kto je v tom aute? Stevie Wonder? Vážne si myslíte, že nás porazíte, pane kovboji? UPIA, pane šmejde. Bruce Willis. Tak čo robí, jak je? Cítim sa nedocenenej. Zažije tie najhorúcejšie Vianoce. Chci jeho krát! Máši mít. Takhle niekoho vytočiť umí jen John. Smrtonosná pasa. V útorok o 20.10 na Wow.